Štadión už teraz tichol, ale určite v mysli tvojej ostáva ozvena po ňom, ale ty si zodpovedný za prácu a výkon brankárov, takže ako by si ty dnešný výkon obidvoch brankárov zhodnotil? Tak z môjho pohľadu je hodnotiť tento zápas veľmi príjemné, pretože zase to náš mladý chlapec vládol a my sme všetci šťastní, že proste, že takto funguje, že pod takýmto tlakom zvláda tieto situácie tak, ako ich zvláda, aj keď teda dnes ich nebolo veľa, ale boli zlomové a tie znova zvládol. A hovorím, trénerovi sa to až ťažko hovorí, pretože ja by som mal hľadať aj chyby, preto si to rád pozriem na DVDčku a budem sa snažiť nájsť nejakú chybu, tak aby on nevyletel do oblakov, aby ostal stále pokorný, pretože to je cesta. Tak tvoj pohľad bol zameraný len na jeho výkon, alebo si stihol sledovať, alebo môže niečo povedať aj k výkonu superovho brankára? Ja tak určite sledoval som aj Putna, samozrejme Putnu takisto, spoľahlivý výkon dlhodobo. Dlhodobo je to brankár, ktorý podáva veľmi solidné výkony, inak by nebol Slovane. A zase na druhej strane takisto porobil v minulosti kiksy a jednoducho bol podržaný v Slovane a to je cesta, takisto. Ako brankára treba podržať, aj keď spraví chybu a keď pokiaľ má ten potenciál, tak je to pre klub len prínos dlhodobého hľadiska. Čo sa týka fanúšikov a ich teda atmosféru, ktorú vytvorili na tomto derby, ako to vnímajú brankári? Alebo a ty, keby si sa vžil do situácie obidvoch brankárov, tak ako by si to popísal, že čo sa dnes dialo aj v hľadisku? Ten brankár síce nemá veľa času na to, ale ty už z lavičky to trošku viacej vnímaš. Ako to vníma brankár? Tak začnem opačne, ako z lavičky my to vnímame. To je to skvelé, asi ešte to nedokáže žiadny iný fanúšik na Slovensku, ale ak by mi Dobo povedal, že bolo výborné choreo, tak hneď ide do posilky a má prúser z toho. On jednoducho nemôže vnímať tribúnu. On musí vnímať to, čo je na ihrisku a musí to vnímať každú sekundu a čo si môže užiť je ďakovačka po zápase. A pokiaľ by nebol koncentrovaný, tak tú ďakovačku mať nebude. No a dnes po dlhej dobe, alebo nepamätám si kedy vôbec, brankár viedol tú ďakovačku, vytlieskavačku. Užil si to teda Dobo, užíval si to ty s ním, pretože je to aj tvoj podiel a tvoj rukopis na jeho práci. Tak užíval. Chvíľku som sa na to pozeral, samozrejme sú to príjemné pocity, človek si to užije, ale samozrejme z druhej strany počujeme informácie o Prešove, ktoré nás zase dávajú nohami na zem. Nás čaká stále len drina, proste to... Samozrejme sú to krásne chvíle, ale čaká nás naozaj ťažká práca a my si to uvedome hneď po záverečnom výzde, všetci čo sme tu.